Blíži sa sviatok svätého Valentína a mnohí z nás určite hľadajú spôsob, akým potešiť svojho partnera. My si dnes pripravíme raw valentínske srdiečka, ktoré napriek tomu, že sú studené a nepečené, určite roztopia srdce každého romantika. Tak si poďme ukázať, čo na ne budeme potrebovať. Začneme tým, že si pripravíme plnku. Je to netradičný začiatok, ale pripravujeme plnku, pretože sa bude dávať ešte do mrazničky alebo do chladničky, takže potrebuje nejaký čas, aby stuhla. Na túto plnku budeme potrebovať jeden banán. Tento banán si takto nejak nakrájajte alebo nadrobte do mixera. Ďalej budeme potrebovať maliny, alebo čučoriedky, alebo nejaké červené ovocie, takéto bobuľové, ktoré nám dá krásnu ružovú farbu. Ako posledné a tretie je to jednoduché kokosové maslo alebo kokosový tuk, cca 4 lyžice. Tieto všetky suroviny zmixujeme na hladkú hmotu, ktorú si dáme vychladnúť. Keď máme pripravenú takúto hladkú hmotu, tak si ju nalejeme do pripravenej formy. Môžete použiť pekáčik tejto veľkosti. Záleží na vás, akú veľkú chcete mať plnku, pretože ju budeme vykrajovať tiež. Takže nalejeme si túto hmotu do pekáčika, ktorý si potom vložíme do chladničky alebo do mrazničky, aby nám táto hmota stuhla. Takto jemne utrasieme a dáme zachladiť na cca hodinku. Ideálne do mrazničky, bude to skôr. Kým máme našu plnku v mrazničke, pripravíme si cesto, ktorého základ budú tvoriť oriešky a semienka. Takže na naše cesto budeme potrebovať mandle, sezam, kešu oriešky, vlašské orechy, kakao, kokosové maslo alebo kokosový tuk a nejaké sladidlo, napríklad med, javorový sirup alebo sirup z agáve. Takisto môžete variovať s rôznymi druhmi orechov alebo rôzne druhy semiačok. Môžete použiť tekvicové semiačka alebo napríklad iné druhy orechov ako paraorechy alebo pekany. A odporúčam vám najskôr si zmixovať oriešky. Ak by tam už bol vtedy ten tuk alebo nejaké to sladidlo, tak sa to všetko zlepí a ťažšie sa to mixuje. Ideálne si najskôr spravte z týchto orieškov takú hladkú práškovú hmotu a potom tam prilievajte tie hustejšie, tekutejšie suroviny. Keď máme oriešky rozmixované na takúto hladkú zmes, pridáme tam v tomto štádiu nejaké sladidlo. Ja používam rada sirup z agáve, ale takisto môžete použiť hocičo iné, javorový sirup alebo med a kokosový tuk alebo kokosové maslo. Môžete použiť aj napríklad kakaové maslo. Neodporúčam obyčajné maslo, pretože potom by už to nebol raw dezert. Môžeme opäť zatvoriť a teraz zmixujeme na hutnú hmotu. Ak chcete, aby bolo vaše cesto svetlé, tak ho použite presne tak, ako sme pripravili teraz. Ak chcete tmavé a čokoládové, môžete použiť surové kakao alebo kakaový prášok. Odporúčam troška viac, pretože vám túto masu aj krásne zahustí a budete môcť ňou pekne pracovať, vyvaľkať ju a vykrajovať. Keď sme si pripravili našu hmotu, a teda základ, tak si ho preložíme na papier na pečenie, na ktorom ho budeme vaľkať alebo vykrajovať na nami želané tvary. S týmto testom sa dá veľmi dobre pracovať, pretože oriešky nám robia taký základ, ktorý nám tvorí celú štruktúru tohto cesta. Ak máte cesto troška redšie, môžete ho dať stuhnúť takisto do chladničky na 10-15 minút, bude sa vám s ním ľahšie pracovať. Naše cesto, aj naša plnka nám teda už stuhla v mrazničke, prešla asi pol hodinka, takže môžeme pokračovať v príprave našich raw valentínskych srdiečok. Budeme teraz potrebovať formičky podľa vašej ľubovôle, ale pochopiteľne je Valentína, tak nebudeme používať stromčeky, ale srdiečka. Formičkami si povykrajujeme srdiečka, ktoré potom budeme plniť ružovou plnkou, ktorá nám stuhla. Aby sa mi lepšie pracovalo, tak používam zomleté orechy alebo zomleté mandle, v ktorých si namáčam formičku a ľahšie sa potom s cestom pracuje a ľahšie sa dostáva z tej formy alebo z papieru na pečenie. Takže máme tu prvú vrstvu koláčikov a budeme pokračovať ďalšou vrstvou, na ktorú si vykrojíme plnku a ukončíme si ich poslednou vrstvou. Tak a naše raw valentínske srdiečka máme hotové. Ja vám želám, aby ste vášho Valentína strávili hravo a zdravo. A ak sa vám tento recept páčil, kliknite sem a objednajte si vaše suroviny.